My sme firma, trojica typkov, ktorí lisujeme vinilové platne. Za prvé ich máme radi, za ďalšie sme boli dosť starí na to, aby sme si povedali, že konečne budeme v našom živote robiť to, čo chceme a čo nás baví. Prvá platňa vyliezla z lisu. Ja som sa strašne zlakol, pretože to je taký hluk okolo toho. Ale akože pocit toho, že toto je naša platňa, toto sme my urobili, dokázali to. Aj druhí ľudia sa z toho budú tak tešiť ako ja napríklad. To bol môj pocit. Je to určitým spôsobom remeslo aj umenie, dá sa povedať. Není to o tom, že zapneš nejaký stroj a už to ide. Každý zdroj tej budúcej hudby, každej platne je iný, každý deň je iný. Teplota, tlak, všetko, čo sa okolo nás deje, na to má vplyv a nie je problém vylisovať platňu, ale je veľké umenie vylisovať dobrú platňu. Tým, že na to neexistuje žiadna škola, ani učebnica, nič, nie je to jednoduché sa to naučiť. Chlapci, na to musíte prísť sami. To bola jediná rada, čo sme dostali. Sme sa to naučili proste, no. Farebné platne, alebo proste iný formát. Prvýkrát sme vylisovali 7-palcový vinyl, hej, malý single, tiež to bolo pre nás také rozúčinenie, že sme sa to dokázali naučiť. Zvyknú sa ako bežne robiť náklady. Vymyslím si teraz, ako chcem 300 kusov vylisované na čiernom vinyle, 200 kusov na bielom vinyle, 200 kusov na červenom vinyle a tak ďalej. Pre rovnaký titul. Málo je lisovník, ktorí robia všetky formáty. Veľa ich robí, že len 12-ky. Nerobia ani single. My robíme aj single a robíme tie 10 palce, ktoré sú veľmi výnimočné, že to málo kto robí. Ponúkame všetko. Akúkoľvek kombináciu farebnú, veľkosťou, formátovú. Keď sme si povedali, že ideme do toho, tak sme presne si povedali medzi sebou, že budeme robiť všetky veľkosti, všetky gramáže, všetky farby, proste absolútne najširšiu ponuku, jaká môže byť. Pre nás sú zaujímaví takí malí klienti, nie obrovské vydavateľstva, tí lisujú po 100 000, to pre nás není, takže my robíme také 100, 200, 300 kusové. Sme schopní od 50 kusov proste lisovať. A to znamená, že my každú jednu platňu vidíme, ako vyzerá. Potom posielame test presy umelcom, alebo teda zadávateľovi, ktorý si to celé pustí a vyjadri sa k tomu. Môže povedať, že sa mu to nepáči, že neviem čo. Zatiaľ sa nám to nestalo. Ale niekedy sa spoľahnú na nás. Máme už také kontakty, že povedia, hej chalani, keď to hodnotíte vy, že je to OK, tak to lisujte proste. Sme jediným partnerom pre našich zákazníkov. To znamená, že keď príde hudobník alebo vydavateľstvo, tak my sme tí, ktorí zabezpečia tento celý cirkus okolo toho. Celá výroba trvá, dajme tomu, zhruba 5-6 týždňov. To je to, že ten osobný kontakt a osobná skúsenosť je to najviac, čo sa môže v tom dobrom slova zmysle ako nám stať. Takže tým sa k nám dostali ľudia zo Škandinávie, z Ameriky, z Európy sme lisovali do Maďarska, do Bulharska, no, o Nemecku ani nehovorím, ako naozaj hocikade.